jablka čekať. Má toto o F-hom idem. Potom povedz, keby si už išiel tam. Ja idem iba v dvojkách, upozorňujem ťa. Čo ideš? No, iba v dvojkách. A ja idem iba v dvojkách. Nemá cenu nahnúť Trace. On nemá iba breakingy. Nie, neberem si na zepo, čo si. Ani jedno Apple nebereš? Jednu si to zoberiem. No, Falský rýchlo, ty tu spamuj a by ho. Skač na ňo. Však tu je. Jo, ja som... Hneď na VAR PvP. Však ty si slepý. To som je trochu taký prispatý nakedy. Sila zvyku. Nikto tam Rýchlo, byte ho, už sa portuje. Falský, trepni do ňoho. Trapni ho, jo. Falský, tu si do ňoho trepol, dobre. Adis do ňo strelil. Mrdaný si tu, či ne? Pokazil plán. Shodil som ho to. Idem VAR PvP. Už. A v tom CZ. No pijeme? Tam sú. Dobre, ja už pijem. Si jedna sekera. Z toho z koho? Stefan si jedna sekera. Ja už som si vypil. Bože, teraz mám všetko. Jump. Kloker! Tu Peral. Instant damage. Healy. Čo toto je? Adisko. No tak, môj krásny ty. Ty. Hej, ten dal také šupky. Lebo on už mal plný invent veci a nemohol. Prečo uteká? Lebo je cigáň. Cigáni, keď dostanú, to utekajú. Ešte na to mám povedať. Už žere Apple, aha, už sa napcháva. A teraz ho budem knokovať, ja mám knockback 2. Ale pozeraj, on má lagy asi. Alebo čo toto je? To čo za pol? Ja neviem, čo toto za pol. Hej, toto pozrite, vidíš, on hitoval Appleom. Pokiaľ niekto hituje Apple, tak to je moja vec. A pozri, ani sa do ňoho nedá To je ten sekať. bug kombatu, ktorý No. ja ešte nenapravil. Bože, to sa nedá sekať do ňoho, čo toto je? Budíček nemíňa. Sety. Vylizal mi hlavu. No tak, to sa nedá, keď sa do ňoho nedá sekať. Prečo sa mu nenatáčaš? No, to sa nedá, no. Tam vzadu, pri tej vode, vieš, pri ktorej, no. A on si koľko z Apple zožral, ty vole? Neviem, idem ho čeknúť. Musím ho chytiť. Som si vypil spíčku, straničku na ňom, on tu není. Fajn, on tu není. Nikde není. Fakt tu nie... Som našiel, nejakú spítku som našiel. Môže byť. Nemáš. Stáva, pijem spítku, ide na...